Deň plný zábavy, hier a relaxu zažili deti so zdravotným a mentálnym postihnutím počas podujatia Otvorená náruč. Celé toto podujatie je chápané aj ako poďakovanie za starostlivosť zo strany rodičov voči zdravotne postihnutým deťom. Ich pozícia aj po psychickej, aj po fyzickej, aj po ekonomickej stránke je oveľa ťažšia ako rodičia ktoréhokoľvek iného zdravého dieťaťa. Agropenzión Adam poskytuje priestory pre nadáciu Otvorená náruč už po štvrtý krát na konci mesiaci maj, kde sa koná relaxačný pobyt pre rodiny s deťmi s handicapom. Usporiadatelia vytvorili pre pozvaných bohatú ponuku činností a aktivít. Malovanie na plátno napríklad, vytváranie zajačikov z kinetického piesku, rôzne športové akcie a potom, čo sa týka tých zdravotných takých vecí, tak máme pre ne masáže, výrivky, môžu ísť do bazénu. Momentálne sme v miestnosti, kde sa chodia detičky kúpať do výrivej vane, odtiaľ to prechádzajú do bazénu. Prišla som sem s maminou a s bratom. Je to tu pekné, je tu pekná príroda a pekné prostredie. Novinkou tohto ročníka bola oxigenoterapia. Je vhodná pre alergikov, astmatikov, takisto na celkovú podporu imunity a na okyslitenie celého organizmu. Mnohí rodičia prediskutovali svoje problémy s pracovníčkami sociálneho oddelenia z Mestského úradu Starej Turej a taktiež sa viac dozvedeli o možnostiach získania zdravotníckych pomôcok pre svoje deti. Prišli sme na túto akciu vlastne ukázať, aké pomôcky a ktoré by mohli pomôcť telesne postihnutým ľuďom riešiť ich telesné postihnutie, bezbariérovosť a problémy s tým súvisiace. Ja som zo špeciálnej školy a teraz som dobrovoľne prišla robiť a ukázať deťom takú techniku suchého prstenia z očej vlny. Ja som tu už tretí rok a je to tu fajn a môžete si tu vyskúšať všelijaké aktivity, plávať. No proste pre také postihnuté deti je to fakt dobré. Dôležitou myšlienkou tohto podujatia bolo zbližovanie sa rodín, ktoré sa boria s podobnými problémami, vzájomná výmena skúseností a spôsobov riešenia problémov. Sme zo Starej Turej, mám postihnutého syna, autistu a prišli sme sa medzi tých svojich ľudí, by som povedala. Takže, kde sa cítime dobre, kde sme není v podstate vyhranení zo spoločnosti. Chcela by som týmto poďakovať všetkým organizátorom tohoto stretnutia, ktorí zorganizovali a organizujú každý rok pravidelne takúto veľkú akciu, ktorá predstavuje teda kopu detí, ktorým príroda nebola teda zrovna štedrá a kopu rodičov. Si veľmi vážim organizátorov tohto podujatia, hlavne pani Julku Bublavu, ktorí prišli s týmto nápadom a každoročne to túto akciu realizujú. Vďaka finančnému krytiu od ČSOB nadácie sa uskutočnilo krásne a zmysluplné podujatie. Pre Západoslovenskú televíziu Hana Miklášová a Peter Horniak.